Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série Vakata Slovensky. Vďaka sérii Vakata Slovensky sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola Zložené výrazy. Začneme teóriou. Na riadku 1 deklarujeme premennú f, ktorej hodnotou je funkcia. Tak by som začal robiť vlastné lekcie, ale toto je teória, takže musím čítať tento obložník. V tomto cvičení uvidíme, čo sa stane, keď máme funkciu, keď máme volanie funkcie vo vnútri iného volania funkcie. Napríklad to máme tu. Voláme funkciu g s argumentom 2, a to volanie sa nachádza vo vnútri volania funkcie f. A ešte to celé je vložené vo vnútri metódy log. Najskôr interpretujme riadok 1 a potom až riadok 4, pretože keď deklarujeme premenné telo, funkcie nás nezaujíma. Takže najskôr vytvoríme funkciu, definícia začína na riadku 1, vytvoríme premennú f, ktorej hodnotou je referencia na tú vytvorenú funkciu. Skočíme až na riadok 4, kde opäť vytvoríme funkciu, potom vytvoríme premennú menom g a hodnotou tej premennej bude referencia na tú druhú funkciu. Riadok 7 obsahuje 3 volania funkcie. Pravidlo: najskôr vyhodnocujeme vnútorné funkcie pred vyhodnotením vonkajšej funkcie. Na riadku 7 máme voľbu medzi f2 a g2. To sú tie vnútorné funkcie. Teraz ktorú z nich vybrať, keď sú obidve na rovnakej úrovni. Pravidlo, ktoré sme už použili, je: v našej kultúre ideme zľava doprava, tak najskôr vyhodnotíme volanie funkcie f s argumentom 2. Takže ideme postupovať ako pri klasickom volaní funkcie. Takže uložíme si do zásobníka návratov adresu 7, vytvoríme si frame, pozrieme si, aký má tá funkcia parameter, má a, takže to bude naša premenná a voláme tú funkciu s argumentom 2. No a potom po vyhodnotení tej funkcie zničíme jej frame, vyberieme ju do zásobníka volaní. Volali sme tú funkciu s argumentom 2 a táto funkcia k tomu ačku pridá jednotku. Takže hodnotou, návratovou hodnotou je 3. To si musíme zapamätať. Tú návratovú hodnotu 3 využijeme neskôr. Teraz ideme vyhodnotiť volanie funkcie g s argumentom 2. Pamätáme si, že návratovou hodnotou volania funkcie f s argumentom 2 bolo 3. Takže do zásobníka si uložíme návratový riadok, vytvoríme nový frame. Parameter je opäť a, aj funkcia g má parameter a. Do ačka opäť ide dvojka, keď tú funkciu vykonáme, 2x2 sú 4. Poničíme potom snímok, vyberieme návratový riadok zo zásobníka. Takže volanie funkcie f s argumentom 2 nám vrátilo 3, volanie funkcie g s argumentom 2 nám vrátilo 4. 3 plus 4 je 7 a túto hodnotu máme využiť v tej metóde log. Takže klikneme na log, dáme tam 7 a vidíme náš prvý výsledok 7.
Next. Na riadku 8 vo vnútri, naviac vo vnútri je volanie tejto funkcie g s argumentom 2. Tak postupujeme klasicky. Zapamätáme si v zásobníku riadok, kde sa máme vrátiť. Vytvoríme si frame. Do premennej a vkladáme dvojku. Primitívnu číselnú hodnotu 2. Poničíme zásobník, vyberieme návratovú hodnotu. Volali sme funkciu g2, to znamená, tento riadok nám vrátil 2x2, 4. Pamätáme si štvorku. No a tá štvorka, to bude vlastne argument pri volaní funkcie f. Takže toto môžeme čítať. Voláme funkciu f s argumentom 4. Zapamätáme si návratový riadok. Vytvoríme si dočasný frame. Do premennej a tam vložíme štvorku. Vykonáme 4 plus 1 je 5, takže chystáme sa vrátiť 5, poničíme snímok, vyberieme návratový riadok zo zásobníka, takže vrátili sme návratovú hodnotu 7. No a tú hodnotu teraz vytlačíme do konzoly. 5, tak som si to zle zapamätal. Trepnem to ešte raz. Takže návratová hodnota g2 je 2x2 je 4. Áno, je to tak. Tu pripočítam iba jednotku. 4 plus 1 je 5. Škoda, že si nikde tie čísla nezapisujeme. Treba si ich dobre pamätať. Pokračujeme ďalej. Na riadku 9 máme objekt, ktorej hodnotou vlastnosti next je objekt, čo je opäť zložený objekt. Takže najskôr musíme vytvoriť podobne ako pri volaní funkcie, keď ideme znútra, tak aj tu ideme tiež znútra. Najviac vo vnútri je tento objekt. Tak najskôr vytvoríme tento objekt, potom ten vonkajší a nakoniec tento objekt, najviac vonkajší. No a priradíme to do premennej x. Takže vytvor objekt, vlastnosť next, hodnotou bude 5. Primitívna číselná hodnota 5. Vytvoríme ďalší objekt, opäť tam bude vlastnosť next, len hodnotou tejto vlastnosti next bude odkaz na ten predchádzajúci objekt. No a nakoniec ten vonkajší objekt, vlastnosť next a odkaz na ten predchádzajúci objekt. Opäť tu máme takú reťaz. Premen na x a hodnotou bude referencia na ten posledný objekt. Riadok 9 by bol hotový. Na riadku 10 máme deklaráciu premennej. Hodnotou tej premennej je odkaz na funkciu. Takže vytvoríme si funkciu, riadok 10, premenná h a hodnotou bude referencia na tú funkciu. Riadok 13 je opäť volanie funkcie, ktorá je vnorená v inej funkcie. Najskôr vyhodnotíme túto funkciu, ktorá je najviac vo vnútri. Takže do zásobníka volaní návratový riadok. Teraz to bude asi tak pomaličky. Návratový riadok 13. Teraz, pretože je to volanie funkcie, tak si vytvoríme ten frame.
vytvor nový frame. Teraz musíme zistiť, akú funkciu to vlastne voláme. Voláme tú funkciu na riadku 10 a tá funkcia má argument x. Takže voláme túto funkciu, začínajúcu na riadku 10. Parameter tej funkcie je x. No a hodnotou bude hodnota tejto premennej u 5x. A hodnota premennej x je referencia na tento objekt. Takže premenná x a hodnotou bude referencia na ten objekt, ktorý sme si povedali. Takže máme všetko pripravené. Návratová hodnota je v zásobníku. Máme pripravený ten frame, dočasný frame, platiaci iba po dobu vykonávania tej funkcie. Tak môžeme tú funkciu vykonávať. A návratovou hodnotou tej funkcie má byť x.next, objekt x, vlastnosť next. To je skrátené povedané. Najskôr si nájdeme teda tú premennú x. Zistíme, že jej hodnotou je referencia na tento objekt. Takže pokračujeme ďalej. Tu nájdeme vlastnosť next a zistíme, že next je referencia na tento objekt. Tak túto referenciu tá funkcia vráti. Takže zničíme frame a odstraníme návratovú hodnotu z zásobníka volania. Pamätáme si, že návratovou hodnotou bol tento druhý objekt. Sme späť na riadku 13. Výsledkom volania tejto funkcie je referencia na tento objekt. Teraz ideme volať túto funkciu a argumentom je referencia na tento objekt. Takže opäť uložíme návratovú hodnotu do zásobníka volaní. Opäť je to riadok 13. Opäť si vytvoríme frame a zistíme, čo budeme používať ako premennú. Opäť voláme funkciu h, tam už vieme, že je premenná x, to zistíme podľa tohto parametra. No a predchádzajúce volanie nám vrátilo referenciu na tento objekt. Takže to tam vyznačíme, x, nastav referenciu. Tak. Máme všetko pripravené. Ideme vykonávať telo funkcie, takže sme na riadku 11. Takže musíme zistiť, čo tá funkcia vráti. Takže máme x, to je referencia na tento druhý objekt. Nepreskočil som tu, nie. Takže x, to je referencia na tento objekt. Tu máme vlastnosť next a tá vlastnosť next je referencia na tento objekt. Takže návratovou hodnotou bude referencia na tento objekt. Takže už vieme, čo bude návratová hodnota. Môžeme zničiť frame. Môžeme
vybrať návratový riadok zo zásobníka a vraciame sa späť na tú vybranú hodnotu, čiže na riadok 13. A nakoniec musíme zavolať ešte tú vonkajšiu funkciu. Hodnotou argumentu je referencia na tento objekt. Takže voláme funkciu h, argument referencia na tento objekt. Voláme funkciu, musíme si uložiť návratový riadok, čiže riadok 13. Ako vždy pri volaní funkcie si vytvoríme frame. Voláme funkciu h, tá má parameter x, to bude naša premenná. A pamätáme si, že návratovou hodnotou bola referencia na tento objekt, čo je vlastne teraz náš argument. Tak do x dáme referenciu na ten objekt. No a môžeme vykonať telo funkcie. Takže sme opäť na riadku 11. Zistíme si, na čo ukazuje x.next. Takže premen na x, hodnotové referencie na tento objekt, vlastnosť next a je tu 5. Takže návratovou hodnotou bude primitívna číselná hodnota 5. Máme návratovú hodnotu pripravenú, takže môžeme zničiť frame, vybrať návratový riadok zo zásobníka volaní. Všetko sme to urobili. Návratová hodnota bola teda 5. Tu 5 uložíme do premennej z, ktorú si deklarujeme. Takže premenná z a priamo primitívna číselná hodnota 5. Týmto končím teóriu k časti zložené výrazy. Dúfam, že si môžete spolu so mnou povedať vakata.